jedno z tých videí, ktoré by na YouTube nevydržali ani 2 minúty. To, čo včera Fico povedal, tie jeho konštrukty a tie jeho konšpirácie. Priatelia, milé publikum, všetky tie progresívne potkany, a ja už nemám na nich iných slov, všetky tie progresívne potkany, ktoré včera škriekali, a deň točenia teraz je 27. február, všetky tie progresívne potkany, ktoré včera škriekali, že počas toho stretnutia s Macronom, že predtým Fico konšpirovali oni sami vás vedome klamali a klamú vás a berú peniaze iba na to, aby vytvorili čo najväčšiu skupinu, aby obsadili veškerý mediálny priestor a sústavne vás klamali. Včera a dnes vás vedome klamali a vedome vás klamú. Tak, ako to robia odo dňa, kedy boli umelo a na silu nainštalovaní na politickú šachovnicu cez fondy globalistov, cez Soroša, cez ESET, Šimečka, Hojsík, Viezik, Valášek, Tamara, ktorá nememoruje, Feťák Poliačík, Feťák Trubán, ktorý propagoval drogy na vysokých školách, absolútne všetca. Jourová, ktorej foter vykradol národný poklad, extrémistka Bihariová, všetci sú tam dosadení cez globalistov, cez ich finančné fondy na jeden jediný účel. O nič iné nikdy nešlo, než o dosadenie siete týchto potkanov z mimovládok, klamárov, skorumpovaných potkanov, mamonárov a genocidných a poskokov genocidných vrahov. O nič iné nikdy nešlo, než o ich dosadenie na strategické miesta, ich následné zosynchronizovanie ich krokov a činností a následné aktivovanie ich všetkých krokov naraz len na to, aby šli proti súčasnej koalícii. V prípade, že sa bude diať na Ukrajine, čo sa tam začalo diať a o čom začal Macron rozprávať včera. Ešte stále nič nie je vylúčené, ešte stále. A to je od Macrona dosť veľmi silná veta. Vzhľadom na súčasnú situáciu. Už len ten fakt, že to Macron nevie vylúčiť, je veľmi silná veta. Aby ste si, priatelia, samozrejme nemysleli, že si to cucam z prsta. Všetky linky na všetky články, ktoré tu dnes prezentujem, uvidíte pod týmto príspevkom. Francúzsky prezident Macron nevylúčuje, že vyšlo vojakov na Ukrajinu. Americko-izraelský Deep State sa po dekády, po storočia, po dekády a aj teraz a bude sa sústavne snaží všetkými možnými prostriedkami o rozpútanie 3. svetovej vojny s Ruskom a potom bude viniť Putina. Pozor, nezastávam sa Ruska, nezastávam sa Putina, suchopárne konštatujem fakt a realitu. Presne, a teraz vám vysvetlím ten princíp ako. Ak si nepamätáte, a viem, že žiaľ Bohu väčšina z vás si už nepamätá, presne tak, ako keď vás vinili za nenosenie rúška a tárali, že bez vakcíny pomriete. Už sme dávno mali byť všetci mŕtvi a ja. A nakoniec zomierajú iba tí a prebieha genocida Slovákov. A nakoniec zomierajú iba tí, ktorí učinili presný opak. Zomierajú tí, ktorí sa očkovali. A čo chcú teraz? Tieto isté potkany? Zase presný opak. Oni rozpútajú vojnu a zhodia to na Putina. Odsudzujem vojnu na Ukrajine, ale Ukrajina nepatrí do Európskej únie a Ukrajina nie je členom NATO. Oni rozpútajú 3. svetovú s Ruskom a zhodia to na Putina. A keď začnete premýšľať a poviete iný názor a budete pozerať videá mňa, zlého hoaxera, ktorému vždy všetko vyšlo, keď začnete premýšľať, analyzovať, čo sa vlastne deje, keď sa na chvíľku zastavíte a porovnáte si, že čo sa vlastne deje a poviete iný názor, tak vás označia za ruského fašistu. Presne tak, ako vás decimovali, ako sa vás snažili zničiť nálepkami, si antivaxer, rúško, daj si rúško, vakcína je sloboda. Hej, jasné, je. Tých 10 000 tých mŕtvol by vám teraz porozprával o slobode. Presne tie isté potkany v médiách, na Markíze, v denníku N, v SME, v aktualitách, presne tie isté potkany v médiách a vo vládach tých, ktoré sa ešte neprebudili, vidí Macron vo Francúzsku, vám dnes tvrdia, že Putin chce vojnu. Putin nechce vojnu. Identický modus operandi. Ešte raz. To sám pro mainstream Reuters píše, že Macron na Ukrajinu kľudne pošle svojich vojakov. Zamyslím sa. Ako ďaleko si myslíte, že má potom NATO od poslania svojich vojakov na Ukrajinu, ak už tam budú francúzski vojaci? Teraz sa vrátim na Slovensko. Lešť a sliač. Nemalujme si čerta na stenu, ale hypoteticky sa pýtam. Viete, ako dlho by trvalo Američanom v prípade potreby
v prípade ich potreby, v prípade, že sa na Ukrajine niečo zomrelo, v prípade, že tam prídu francúzski vojaci na Ukrajinu a potom vojaci NATO a Putin to uvidí, že je to totálne čistá otvorená provokácia, takže vypáli nejaký kinžal na Hadí ostrov alebo niečo také. Viete, ako dlho by trvalo Američanom v prípade potreby obsadiť Slovensko z 2 základní? Pri najhoršom 8 hodín. Aha, a prečo? Ako sa tam dostali Američania? Aha, cez zmluvu DCA. Kto podpísal zmluvu z DCA? No predsa najvyšší veliteľ, ešte stále najvyšší veliteľ ozbrojených síl Slovenskej republiky, pani Zuzana Čaputová. Už chápete, prečo sa tajné služby, menovite CIA, potrebovali zbaviť Fica? Chápete dnes, prečo dal Lipšic pozabíjať 20 ľudí, čokoľvek, aby sa Fico nedostal nazad do kresla? No pretože my, Slovensko, sme vstupná brána na mape. Geograficky sme vstupná brána do 3. svetovej smerom na Ukrajinu. Smerom cez Ukrajinu, smerom na Rusko. Keď hovorím o tých tajných službách, ako vždy, priatelia, aby ste si nemysleli, že ja si niečo cúcam z prsta, lebo som často obviňovaný a kritizovaný za to, že som paranoidný, čo sa týka CIA. Priatelia, toto nie sú moje slova, ale slova najmainstreamovejšieho mainstreamu. Ako CIA tajne, Telegraf, ako CIA tajne pomáhala Ukrajine bojovať proti Putinovi. Ako som to povedal vo videu s Mirom Kamenským. Prečo má byť americká tajná služba na Ukrajine? Prečo tam není SISka? Čo je to za zasahovanie? CIA potvrdzuje. CIA vybudovala na Ukrajine 12 tajných špionážnych základní za posledné 10 ročie, viedla tieňovú vojnu. A toto je čo? Toto má byť čo? Toto odkedy? Čiže všetky tie moje konšpiračné teórie sa vyplnili. Ale na vine je tu Fico s Blahom za to, že rozprávajú, že hrozí nasadenie vojakov NATO na Ukrajinu, do krajiny, ktorá nie je členom NATO. To oni tu konšpirujú. Riaditeľ CIA neschválenie pomoci Ukrajine by bola chyba historicky. Prečo? Prečo sa všade hmíria americké a britské tajné služby? Prečo je všade tá zasrata CIA? Prečo ja som konšpirátor a hoaxer, keď rozprávam tieto veci 2-3 roky dozadu? Tak ako som to rozprával o vakcínach. Teraz tu vôbec nejde o mňa. Vrátim sa naspäť sem. My, Slovensko, sme vstupná brána do 3. svetovej smerom na Ukrajinu. Vojnový stav môže vyhlásiť Zuzana Čaputová, ešte stále prezidentka, ktorá čistou náhodou, veľmi vhodne, to samozrejme nie je žiadna náhoda, čistou náhodou veľmi vhodne končí mandát až za 3 mesiace. Čiže Macron, NATO a americko-izraelský Deep State má ešte stále kopec času. Ak si to časovo postavíte vedľa seba, tak vám možno dopne, prečo to tak tlačia teraz. Aby stihla Čaputová vyhlásiť vojnový stav. Pamätáte sa, ako počas covidu pseudobojovníci typu Puchovský a Šnídl a táto banda týchto retardov kričali o tom, že žiadne narukovanie Slovákov na Ukrajine nebude, že to je hoax? No, vtedy to možno bol hoax. Prečo sme teraz tomu tak blízko? Prečo neostať krok 2 pred nejakou situáciou? Prečo sa nezabezpečiť? Ja nechcem sa dostať ani len ku tomu kroku. Ja chcem byť ešte krok pred tým bezpečnostným predkrokom. Tlačia to, aby stihla Čaputová vyhlásiť vojnový stav. Samozrejme, to nemá z vlastnej hlavy. To sa všetko deje pod taktovkou Pentagonu a Washingtonu. Dokladávam sem ešte raz všetko to, čo som tu teraz opísal. Dokladávam články pod toto video. Neodporúčam vám toto video dávať na Facebook ani YouTube, pretože vám môžu za to stiahnuť účet, ale toto sa, priatelia, deje. Sústavne nás tlačia do 3. svetovej. Ešte raz, francúzsky prezident Macron nevylučuje, že Európania vyšľú vojakov na Ukrajinu. Inými slovami, keď si to štilisticky rozobereme, vie Macron dnes povedať, nie, my ich tam určite nepošleme. Nie, nevie to povedať. Čo to znamená? Že tá možnosť tam je. Ja nehovorím, že sa to stane, hovorím, že ja chcem, aby sa to nestalo, ale to nezáleží ani na mne, ani na vás a žiaľ Bohu, ani na Robertovi Ficovi. To záleží na Zuzane Čaputovej, čo a koho ona poslúchne, keď príde príkaz z vyšších miest. Z tých istých miest, ktoré prikazujú aj francúzskému prezidentovi Macronovi. Inak bývalý zamestnanec, samozrejme koho iného než Rothschildovcov. Žiadne náhodičky v politike neexistujú. Priatelia, opatrujte sa. Ďakujem. Nech sa vám darí. Nechcem 3. svetovú, nechcem vojnu s Ruskom, nechcem vojnu Slovanov versus Slovania, nechcem kinoženie bielých a nechcem bratovražednú vojnu. To je všetko, opatrujte sa.